Coinbase zažila vážny bezpečnostný incident a nejednalo sa o obyčajný hack. Útočníci totiž podplatili zamestnancov zákazníckej podpory a tí im následne vydali osobné údaje, telefónne čísla, e-maily klientov, dokonca aj fotografie niektorých dokladov. Kryptomeny ani peňaženky ukradnuté neboli, jednalo sa jednoducho skutočne o osobné dáta. Útočník požadoval výkupné dokonca 20 miliónov dolárov, čo Coinbase ale odmietla a naopak vyhlásili odmenu za akékoľvek informácie o tomto útočníkovi v hodnote až do 20 miliónov dolárov. Tomu hovorím nevyjednávanie s teroristami. V každom prípade, keby sa vám teraz náhodou najväčšia americká burza ozvala, dávajte si veľký pozor, môže sa určite jednať o podvod. Americká finančná spoločnosť JP Morgan zrealizovala prvú transakciu na verejnom blockchaine, pri ktorej sa presúvali štátne americké dlhopisy. Prečo je to prelomové? Lebo doteraz napríklad JP Morgan k podobným transakciám využívalo internú sieť alebo svoj vlastný blockchain. Tentokrát sa ale jednalo o transakciu na tom verejnom blockchaine. Môžeme tak vidieť krásne spojenie sveta financií s decentralizovanými aplikáciami, ktoré prinesie okrem iného pravdepodobne napríklad možnosť obchodovať finančné inštrumenty 24 hodín, 7 dní v týždni. A teraz Circle, vydavateľ stablecoinu USDC. Ten zvažuje svoj odpredaj. Okrem toho, že Circle uvažuje o vlastnom IPO, teda o vydaní vlastných akcií, uvažujú tiež vlastne aj o tom, že by možno sa nechali odkúpiť. A hovorí sa o dvoch vážnych záujemcoch. Na jednej strane máme Ripple, vydavateľ kryptomeny XRP, ktorý už v minulosti ponúkal za nákup Circle dokonca až 5 miliárd dolárov. A vtedy boli odmietnutí. Druhým záujemcom je vraj práve burza Coinbase. Tá má zo Circle okrem iného aj veľmi blízke vzťahy. Sú ich čiastočným akcionárom, takže by táto fúzia dávala mimoriadny zmysel a Coinbase by sa tak podarilo rozšíriť ponuku svojich služieb o ďalšiu veľmi významnú súčasť. Circle ale tvrdí, že v skutočnosti nie sú na predaj. Ale podobne je to aj s mojimi nahými fotkami. Tiež nie sú na predaj, pokiaľ niekto neponúkne tú správnu cenu. A nakoniec taká perlička. Počítačová hra Neon Heroes, v ktorej strieľate robotickými mačkami po iných robotických mačkách, končí. Napriek tomu, že mala milión užívateľov, napriek tomu, že vyzbierali takmer 13 miliónov dolárov, museli svoju produkciu ukončiť. Zdôvodnili to práve nedostatkom financií. Aj toto krásne zdôrazňuje fakt, že zatiaľ tu jednoducho nemáme úspešnú kryptomenovú počítačovú hru. A je vlastne otázne, či sa jej niekedy dočkáme, či naozaj počítačové hry potrebujú kryptomeny, alebo je to len akési snaženie sa našrobovať jednu vec na druhú, pretože to spolu trochu súvisí. V kryptomenách sa toho deje strašne veľa, takže aby nám nič neuniklo, dajte nám odber. To by ma tak zaujímalo, že koľko im zaplatili. Akože mňa ako zamestnanca podpory by si určite nikdy nepodplatil.